Čaute, čaute. Ja vás zdravím a dala som si takéto tú populárnu masku, pretože som milovnička pletenia košikov z pedigu a takisto ste aj vy milovníci a milovničky pletenia košikov z pedigu. No a čo som si pripravila? Už som to pripravovala 3 alebo 4 dni a najprv som nad tým rozmýšľala a potom si hovorím, veď už teraz je to obdobie a viacerí už nad tým rozmýšľate a viacerí sa ma už pýtate, ako to robiť, čo ako robiť, jak sa to tvaruje, čo si mám kúpiť, či mám vôbec tieto vyrezané botičky a tak ďalej, čo sa týka blížiaceho sa Mikuláša. No a v podstate, keď nevieme ani, jak to bude, tak možno budeme tých Mikulášov aj posielať poštou alebo možno kuriérom, aby sa dostal Mikuláš všade tam, kde na neho čakajú detičky alebo aj dospelí. Čaute, vám zamávam. No a teda, tak som sa rozhodla urobiť videonávod a sprístupniť ho zase do skupiny, takisto ako sme plietli majstra uzávierok. Takže tu máte mikulášskú guličku, toto je vlastne opasok toho Mikuláša a tu máte uzavierku, tu si budeme robiť online spoločne. Tuto je vrchnáčik, mikulášska čiapka, ktorá zapasuje na túto guličku. A síce som tam napísala, že všetky tieto videonávody si môžete urobiť už dopredu, už sú tam 3 návody, krátke, ako sa začína, pokračuje tento košík a uzavierku si budeme pliesť spolu. Ďalej je tam návod na túto guličku, ako si ju urobíš, ako si vytvaruješ košiček, aby bol takýto baňatý, aby mal tento tvar. A toto tiež tam dám návod, ale myslím si, že asi bude lepšie, keď si ho urobíme potom spoločne ten posledný večer alebo predposledný, alebo ako nám vyjde čas. Tak ako sme minule pri majstrovi uzávierok plietli a potom sme už rozmýšľali, že čo budeme robiť, niečo sme opakovali, niečo ste sa uisťovali, no a to už sa vieme dohodnúť. Vy všetky, ktoré ste už tam boli, aj vy nové, ktoré sa budete chcieť prihlásiť a ktoré sa prihlásite do kurzu Mikuláš, čo nám dáš? Tak si upletieme, alebo si už môžete začať pliesť túto botičku, túto guličku. Ešte tam pridám tento vrchnáčik, ktorý pekne sadne na tento košík gulatý a budete mať možnosti zakúpiť tento vstup do kurzu. Ten vstup vám dám teraz hneď za chvíľočku, keď dokončím toto živé video, tak vám dám na to link, vyzdielam to aj do skupiny k nám, no a 2.11. môžeme začať. Takže to je zatiaľ všetko odo mňa, volám sa Katarína Anita Holubová a naučím ťa pliesť košiky z pedigu v pohodli tvojho domova, zvlášť teraz v tomto období. Nemusíš nikam chodiť, vlastne ani nemôžeme teraz nikam chodiť, od zajtra sú tieto veci obmedzené, ale čo sa týka pletenia košikov, čo sa týka e-shopu, čo sa týka posielania tovaru alebo čohokoľvek iného, to funguje, to sa dá. Takže je znovu možnosť zakliknúť si balíček k tomuto pleteniu, ten som vám pripravila. No a už nič iné, len sa môžeme do toho pustiť. Dievčatá, ktoré ešte nie ste v skupine Pedik a kurzy s Rybiškou, prihláste sa, ja vás tam príjmem a tam máte ďalšie návodové a pomocné videá na pletenie košikov z Pedigu. No a vy, ktorí ešte nie ste prihlásení do 5-dňového online kurzu zdarma, tak neváhajte, ja vám hneď dám všetky tieto linky aj na e-shop www.rybiska.sk, aby ste si mohli nakúpiť materiál na pletenie. Takže to je asi tak všetko. Majte sa krásne, majte krásny deň a dnes je piatok, takže krásny piatok, krásny víkend, tvorivý a do pletenia.